Ahojte ľudia. Vítam vás z nového videjka. Dneska sa budeme hádať PIN kódy, že Laura? Áno, takže dneska skúsime nejaký nový PIN kód. Takže som zvedavá, aký si dal ty, Samuel. A ja, Laura. Takže ideme. Takže skús uhádnuť môj. Tak, skúsime. Či máme správne? Laura, tak toto som dobre dal. Super. Takže ja tiež skúsim. Ja nejaké typy. Ja som to úplne hneď typol proste, lebo toto by sa nedalo. Ja sa trošku bojím, že či to bude zle alebo dobre. A nie, jedno nemám dobre. Nie, Laura je úplne nahnevaná. Laura, čiže... Keď dávaš. Dáme takýto. Či? A máš Nie, dve správy. Tak skúsime. Nejaké typneme. No nesmej sa tak moc. To Laura? bude easy určite, to bude nejaká takéto chyták. No, pochybujem. O čože? 0? Dve správne. To je zaujímavé. A keď dávaš ty, Samuel? Som zvedavý, ja sa bojím. Dáme takéto, lebo mi dojde, ako keby sa to tam cítim to v koži. Aha. Laura, to čo si tam dala, mi povedz. Mne by zaujímalo, či si tam ty dal. No, je to ľahké heslo, ale toto Laura nemusím ani dať. Akože je to ťažké. Ty máš určite toto. Ktoré mám správne? Som zvedavý. Ja mám už 3 správne, Samuel. Už? 3. Pozeraj. Vidím. Musíš Ja dať? neviem. Omax PIN. Ja neviem. Takže som... 5-9, musím to dať. Risknúť. Dve stále. No, takže... Na to som zvedavý. Ja sa rozmýšľam nad jednotkou alebo sedmičkou. Nie, neťukaj mi tu. No Laura, ale ty už to tamto číslo nemôžeš použiť. Pečku, dáme pečku. Možno dobre. Ale počkajte. Som vedľa seba a ja mám úplne iný PIN kód. Ako Laura. Čo? A ja ho mám úplne iný. Lebo ja som dal 4. Úplne viete čo, ja na túto hru kašľam kvôli tomu, lebo my sme tam dali, ja som dal PIN kód. A to nám sa úplne zmenilo. Áno, ja som dal úplne iný kód. Ja som dal ľudia PIN kód Tak ľudia to videli. 4840. Ja neviem, Ste to ľudia to videli videli. a vidíte, že ono si robilo úplne svoje. Vy ste to ľudia nevideli, ale my sme vedľa seba a my sme to úplne vedeli a zistili sme to. Laura, aké som mala ty PIN kód? Ja som mala, že 6767. No, vidíte? A dal mi A to úplne ja som iné. dal 9-0 na konci. Bolo správne. Čiže ľudia, pre dnešné videjko by to mohlo byť Čiže všetko. trošku taký fail. Nezabudnite dať odber a like.